Takto sa to dá tučím okašľať, sa mi zdá. No. Čau. Ježiši Kriste, to je zle. To je zle. Skúsime teda rýchle, že teraz nebudem sa s ním srať, lebo teda by trvalo pol hodinu proste, keď som sa dostal až tam. A dolamil som to proste úplne. Úplne lamacky, teraz som už rozohratý, dajme tomu. A dáme to trošku rýchlejšie. Áno, s jedným životom sa to... Čo si jak, no? Skúsi to s jedným životom. No. Bum. Poďme ďalej. Zelená mucha, tak mi niečo mohla na začiatku hneď. Povedzme, že som mal zlú zlatú rumku na začiatku. Lebo tam bolo 10 bomb tam bolo a nemal som žiadnu takú vec na seba. Teraz mám hríb. Vidíš, damage up. Toto ja potrebujem. A toto už dáme. Ja som to chcel dať, vieš, ako som sa snažil? No s jedným životom čosi. To by som zobral potom na ďalšom, no to by som nedal aj tak. Poďme ďalej. Ale dáme to rýchle, že celé... toto je Bomberman. Toto je Bomberman originál. Celé rozdobie, ja som nebol až tak ďaleko, ja som bol na treťom podlaží iba. To nie je až tak ďaleko. Ja som bol vlastne na začiatku hry ako keby. To proste tretie podlaží, to je nič. To je nič. Bum bum, poď. Nechod sem. Ty ma nezaženieš ma drožku, ty trotle. Kde som mal životy? Nemal som tam životy. Čo si? To by som o tom vedel snať. Ty už zemerí, ty Bomberman. Bum, tam. Ešte jeden chceš? Tak poď sem. Poď mi do rany. Rovno do rany mi naskoč. Tu, no, poď, poď. Hore. No, sem. Tu som, aha. Už. Už. Dobre, dve bomby, tri bomby. Nemal som space, lebo som to nemal nabité, chápeš to? Ja som mal odbochnú temperance. Máš pravdu, máš pravdu. A to mi nenapadlo. Ideme na bossa rovno. A trošku rýchlejšie, vieš. Monstro na začiatok. Nie je tam Larry, čo je super. Larry ho nemáme rád. Monstro je ten môj kamarát. Vysmatý monstro. Kým to nie monstro dvojka, tak to je výborné. Tak, nič. To mi neobralo, minule mi to neobralo nič, sa mi zdá. Nič. To si úplne pohoda. Pohoda, jahoda. Iba ma mrzí, že som prišiel o tej väčšie, čo som mal v Devil Roomke. Bum, sa vyplujú tu. Aj, no ja som retard. Ešte, že mi to obnoví životy po posovi. Poď se, no dobre, dobre. Monstra, na monstra, to by bol nejaký fail, keby som zomral na prvom posovi. Počkaj, ale... Počkaj, ale hej. Ako už stačí, už stačí. Už akože bolo zrádny dosť a teraz už hráme vážne. Poď môj, no. Ešte kúsok. No už zhebni. Koľko ešte? Bum, dobre. Opasek si bereme. Dobre. Bum bum. Nemáme plné životy. A ešte Secret Roomku som nedal, že? Ideme sem. Bum jedna, bude určite hore. Oh, neverím, aké šťastičko mám. A koľko minci ešte, no... Teším sa, teším sa. 13 minci. 14 mincí, vidíš konečne v ohníku a mincu. Bum, 14 a ešte 15 do obchodíku. Ale nejdem do obchodu, lebo mám iba jeden kľúč. Poďme dále. Jedeme dále. Vidíš, ako rýchlo to bolo, budem friško. Za chvíľku som na niečo zomrel. Tam už sa opaluje, už ho vysmievajú. No cez to príbehy, to je, to mám rád proste. No. Ideme ďalej. Muchy ne. Hej, nebite ma. Ináč stále neviem, čo ma zabilo v tom trotlovi, bossovi. Lebo však som bol naondený hore, tie muchy ma nemohli zabiť. Tak nevím. Ideme ďalej. A tu nič není, toto je parádne podlažie. Muchy, hovna, no to mám rád. Hovna ma ešte nezabili zatiaľ, tuším, že. 15. minca a pôjdeme do obchodu. Pôjdeme do obchodu. Hej, ak sa bude dať. A budeme mať kurz navyše, samozrejme. Lebo kurz nechám na zlatú. Bum bum, je po ňom. Bomba, akože prečo ne? A ideme tam. Príbeh tejto hry je, že Izaková matka je veľmi nábožná. A také nejaký trotel z hora jej káže, že má Izaka utratiť. Tak ten radšej zdrhne sem a bojuje s opičkami. Tak sa nemýlim. Není radšej... Teda. No, však tak to bolo. To bola tá skrátená verzia. Hej. Kocke. Oh. Idem do arkády runky. Idem do arkády. Ešte nakúknem sem. Tu dáme bombiča. Je tam.
A tu je tiež, to si odbachneme akurát tak. To si odbachneme, máme aj arcade roomku. Dobre, bomba a srdce sa hodí. A idem do arcade midboy roomky. To je iba vstup za jednu mincu, to je v pohode. A polka srdiečka tam je. No skúsime, okúsime naše šťastie, aj keby som si mal nechať mince na... Bankovku, ja som získal bankovku! Ja som zl... Mám bankovku, 99 minci. No ne. Tak ľudia, tu sa zdržíme dlho, mám taký pocit. Tuto strávime asi takých 10 minút. Paráda. Bankovka, máme aj Kaina odblokovaného. Toto je pecka. Toto je pecka. Dá, nahážeme tomto žobrákovi a dúfam, že sa z neho vyľahne. Čo to bolo z toho žobráka? Z neho bolo... Neviem, čo to bolo, zo žobráka niečo je, keď si ho strašne mal nakrmiš. Tak môže odbuchnúť a niečo z neho bude. Tu sa určite, tuto sa držíme veľmi dlho, lebo tu máš toľko vecí, ty dokážeš získať od neho. Úplná paráda. A odbuchneme aj automat. Odbuchneme aj automat, celé toto odbachneme. Ježiš, ja nedávam pozor. Ja som čítal komentáre. Teraz to boli komentáre. Nevadí. Berieme iba jedno srdce, dobre. Dáme sem. Bum, bum. Ďalšia minca. Bože. Toto je super. Tu zoberieme kľúčiky, bomby, mince, životy. A všetky prebytočné životy nahádžem do automatu. A tam skúsim vyhrať Bloodbag, to by bolo super. Zatiaľ sa venujem komentárom. Nič, žiadne srdce není. So Smilom chcem natočiť tak Castle Crashers. Dobrá hudba tu je v tomto arcade roomke, sa mi to páči. 95 minci, tu máme ešte dlhú noc pred sebou. Kresbu si pozriem potom. Smilom včera dostal donate. Ty vole. Capstockom píšeš, či tu zahradím Nightbota. Hlavne, že u teba sa nemôže nájde si ho píšeš Capstockom, no ty si teda. Boom, 92. Musím hlavne životy brať, hlavne životy chcem. Na ten automat. Bum bum. Život chcem, život, ne bombu, život. Daj tu v strede, ako keby to nebolo jedno. Aha! To si zabil. To si tomu dal. Teraz je krajina, spôjdu srdca. Nejdu. Dáme tu strednú, ne, teraz vetra. Vidíš to? Počka, dáme si tento život. Bum a bum. Jednu mincu. Nechaj si peniaž na veci, čak, ale tak ja to nepreflakám všetky. Tak do 50-ky možno. Máme! Oho! Pozeraj sa, ja chcem odbachnúť ten automat, to je celé, čo tu chcem spraviť. Odbachnúť tento srdcový automat. Bum, a čo to teraz bude? Bam, mám to na niž. Ešte. Chcem srdco. Nekľúč. Tu bude. Není tam. Bum, a toto zoberieme hneď. Teraz bude tu. Není, ani v strednej. Potrebujem tie srdca, úplne súrno. Mám nastavenú hru na Izáka. Mám na Twitchi Izáka, si refreshný. Na začiatku som nastavoval. Neviem, či sa skoro došiel, ale nastavil som si na streame, že hrám Binding of Isaac. Toto chcem, aha, toto. Teraz to musím získať. To je to hovno na hlave, už to viem, hovno. Není tam, ale už som ho skoro mal. Toto potrebujem to hovno, že odpálim ho a zase dostanem hovno. A to bude kamarát s muchami. Úplne parádna vec. Parádna vec to je. To je proste pre mňa úplná výhra. Lebo ja som retard, ja sa tým muchami zabijem. Chcelo by to už to hovno rýchlo. Koľko mám? 85, ešte to je ešte pohoda. Toto, bum bum bum, poď teraz. Bum. Je tam, máš hovno. Fly love, hovno na hlave. A toto si necháme, lebo ako... Lucky food. Ideme sem. Čo to bude? 10 bomb, to je... Tieto golden roomky proste... To je zahodená golden roomka. To mohlo byť hocičo dobré. Speed, damage up, range up, hocičo a dali sem proste 10 bomb. Máme tu polku života. Áno, necháme si to ešte, lebo jak sa poznám. Tak tu bude ešte kopec failov. Doľava. Dúfam, že nejaké muchy. Teraz žiadne muchy nepotrebujem. Aj, no do keľu, tak to som, aha. Zase lama fifko.
Bunga, bądź. A to się z go. Hej, recenzję na kniżku. To by się na pewno musiał dać. Serce parada. Sem damy boom. Smorok, co to smorok? To je nějaký achievement, jsem dostal zase, bum. Je to hovna s ničím. A srdiečko si tu ještě nechám, mám mincu další, jako keby se mi nemal dost. A berem mincu a teraz si šetím srdiečko, mám srdiečko a pol v rezervě. Pozrej se na to. Moje obľúbené hovno na hlave. Bez problémov pozabíja všetky muchy. Žiadny problém. Ideme ďalej. Ježiš, zase lust. Poď môj, rúžový. Blbé, že už nemám tie okuliare, takže musím si vždy zistiť, kde sú tie super secret a secret roomky a takéto veci. Damage AB small rock. Tak to je super, damage AB dobrý. To ja potrebujem. Žltá pilulka. Prosím. Tak super. To tu odpal, nejaká mica aspoň by tam mohla byť nič. Tak poďme sem. Nepotrebujeme ešte srdiečko. Necháme si srdiečka pekne. Zoberiem to, čo je tu, si zoberiem. Lebo to je polka, presne mi to sedí doplná. A ešte tu preskúmame celé. Aká neviem, na čo tu preskúmavam ja? Nevím. Vlastne srdce by sa ešte hodilo. Srdce by sa na ten automat. Jedine. Ideme na obchodu. Fúha. Bratríček! Brat, tak bereme, však mám veľa oných peňazí. Bereme, toto je bratrička, bereme. Paráda. Bratr Bobby. Môj kamarát Bobby. To je super má kamaráta. Už mám planetku okolo seba, mi lieta. Šťastný som, ešte aj srdce tu mám ďalšie. A bola tam mince, ja som to videl. My dva iba točím. Poďme ďalej. Bum. To je ten, si môžeš spavnúť, nemáš ho, čo, ja neviem. Toto je super izba, proste ja to mám tak rád. A máme hotové. Ďalšie srdco tu je. Tak. Máme vlastne srdco, jedno, druhé, tretie, máme 3 srdca. Takže ešte 6 krát môžeme ísť do... Aj keď radšej najprv bossa. Najprv si odbavím bossa. A nemám nič na spacey, chápeš to? Nemám nič na spacey. Aj keď ja na to vždy zabúdam, ale tak... Tak čo už, no. Poďme, čo tam bude. Ježiš, teraz Larry Junior. Čo si? Secret room už mám hotovú. Teraz mám už konečne dobrý damage. Je tam srdiečko, super. Potrebujem na ten automat srdiečko čo najviac. Ešte za bossa by mohli padnúť nejaké dve. A to by bolo parádne. Poďte do mňa, už mám teraz konečne dobrý damage. Na bossa, jak stvorený. Poď ešte sem, no. Poď sem za mnou. Slepí si, čo? Už bez straty života musím ísť. Poď sem, no. Semri už. On to nechce, on sa to, na poslednú chvíľu predtým, že sa to umre. Sa to uhne, neumre. No. Bez straty života teda, ja to musím. Úplne sústredím, jak nikdy. Paráda. Takže. Berem si toto. A máme raz, dva, tri, štyri polky. Ten rok nemáš, musíte tak objaviť. Ja nemám rok, dobre, už chápem. 4 polky. 5, 6 poliek. 6 a 7, 8 ich mám. 7, 8 krát môžem za automatu. Tak poďme hrať. Poďme hrať a vyhrať. 8 krát. Prosím, ten Vladbek. Raz. 2. Poďme 3. Sáme mince. 4. Už vybuchni. 5. Buchni 6, čo si? Raz by to buchol na 3 krát. Ešte 2. 7. No ale... 8. No, teraz. Jej. Tak to nemyslíš vážne. A ja som gambler, tak ešte raz sa buchnem. Čo som dostal, som achievement za to. Dober, nemáme nič, ale dostal achievement. Kašľame už na to. Dobre, no, poďme pozbierať srdiečka. Ale nebudem to sýliť už s tými srdcami, lebo sa mi zídu. Pochybujem, že by to tam teraz padlo.
to musel veľké šťastie a bereme radšej srdce, idem na istotku. Poďme na istotku radšej. Lebo mám akože HP 5 maximálne, by sa to vyšlo na 6. Takže to necháme radšej tak. Tak, tak. Bum, bum. A vyjde mi to vôbec. Dobre som to vypočítal, snaď hej. Teraz ešte celé, polka, dobre som to vypočítal. Polka, polka, sedí to. A poďme... Buchni ešte raz. Ja som tak čakal, že to niekto napíše. Tak sa čakal, že to niekto ešte napíše. Dobre, ale posledný krát, hej? Posledný krát. Fakt iba posledný krát. Bum bum, nech choď, kto mi bude radiť. No, no ale... No tak nič, no. Ale už na to kašle vážne, už ne. Ja potrebujem tie srdca, mám iba 7, 7, to je na mňa málo. Ja potrebujem srdca Vizakovi. No, poďme ďalej. Jedno mám v obchode. Ja díky, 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 díky. Tak to si ešte raz buchneme. Ešte je čítam ten chat. Jedno som tu nechal. Díky. Paráda. Ešte ten dopísal. A ešte raz teda môžeme buchnúť, aj dvakrát tým pádom. Lebo som si povedal, že jedno obetujem. Prosím už, ale... No, a čo, koľko som tam zaujíval? 12 srdc. 12 som ti dal mojej krvi. Serem na to ja, toto serem na to. Ale díky, díky za radu. Díky za radu, aspoň také mince, ktorý má veľa. Bola tam nádej, nevyšlo to, nevadí, ideme ďalej. No. Skôr tam ideme. Na záchode došiel hajzla klasika. Ty koko, sen to, čo píšeš, že kde mám mamajky, sa už to spamuje tak veľa, že mu asi odpoviem. Není tu. Dobre, ideme doprava. Muchy, no, poďte sem, poďte za mnou, kamarátky moje, muchy. Poď ešte aj ty, dobre, čau. Aj, ne, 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 ne. Tam nejdeme. Tu už nie sú ja muchy. Toto už... Toto ma naháňa tieto hlavy. Naháňajúce hlavy, to nemám rád. Už som prišiel o srdco, vidíš to? Keď zomrem, tak to bude kvôli tomu, čo by písať na mi ešte raz. Poďme do obchodu. No. A ide sa nakúpom nákup, ty maniak. Bereme srdco, určite. Zobrame si o kartičku, však čo? The Fool, to je... To ma tuším teleportne, keď som... U bossa takto viem použiť, akože ma teleportne načiatok, sa mi zdá. Full, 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 áno. Do načiatok ma teleport, to si pamätám. Do starting room ma teleportuje. Za 15, táto koruna, Jesusova koruna. Nájdeme si to. Nájdeme si to, čo to robí, tá Jesusova koruna. Jesusova koruna, tam je na začiatku. Damage o 2. Damage o 2. No ne ne, tak toto vyhráme, toto vyhráme. Boom, damage o 2. A som Jesus teraz, som Jesus. Ďalej, mám Bobbyho. A bombu tu necháme. Nemôžeme to celé vykúpiť. No, čo ďalej? Jedeme sem. Skúsime Secret Roomku, možno. Není dobré, ale bomba máme dosť. Môžeme si skúšať. Ideme hore. Nechoď sem, ani nechoď. S týmito muchami som tiež kamarát, ani neviem. Ja nemám, počkaj, teraz nemám hovno na hlave? Teraz nemám už hovno na hlave, či ako? Neviem, ale aj keby som nemal, tak muchy by som dával na ranu, lebo mám damage strašne silný. Takže... Vlastne by to nemal až tak poškodiť. Ale blbe, že nemôžem mať aj hovno, aj korunu. No, však to teraz mi doplo. Teraz mi doplo, že nemám to proti muchám. Nechodcem, nechodcem, nechodcem. Toto by som mal celkom rýchlo zabiť. Vidíš ten damage parádny? Krásny damage. Krásny damage, úplne parádny. Takto to mám rád, ešte aj truhlica. Super, dve mince ďalšie. Mám ich vajíčko, že? Toto si odbachneme. Niečo pekné, niečo pekné. Modré srdce, no, toto je super. Super, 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 teším sa. Slash SC. Je tam to hovno? Neviem. Teraz som to celé vypol. Nevypol som to práve, že? Nevypol, dobre. Dobre. Neviem, či mám to hovno, nemám ho, takže by to nemalo byť to hovno. Pome, dole. Dole. Ne, nechod sem. Nechod sem. Neby ma, neby ma. Neby ma. Dobre, ja som sa tomu vyhol. Ja som sa tomu vyhol. Bum, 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 bum. Ja som na bez tam vybúk niečo ubrali. Teším sa. Bereme ďalej.
Wand ešte stále nemám, lebo som nubak. Super, super, super. Dobre, ty zemri. Úplne super damage. Jak sa schováva? No, mne neújdeš. Pivko mi neújdeš. Poď zemri. Dobre, ešte muchy. A sem sa veľmi ľahko dostaneme. Bam. A sme tam. To nie sú dve truhlice rovno? Dve truhlice, ty kokos. Ty kokfo. Necho tam. Bum, brzince ďalšie. A ideme do challenge rúky. Ideme tam. Ideme tam. Tam určite každý bude chcieť, aby som išiel. Ale teraz zatiaľ prejdeme zvyšok levela. Nebudem riskovať zatiaľ. Máme srdce tam jedno. Pomeň sem. Máš tam obrázok muchy. Počkaj, teraz neskýjam čítať. Teraz neskýjam čítať. Zemri už. No však čo si, hej. Máš tam obrázok muchy a nie hovna. Neviem, neviem čo. No, toto si dáme potom. Aj tu mincu nechcem. A ideme sem ďalej. Nechod sem. Toto je úplne hyperaktívny trotel s tým okom. Neznášam ho, strašne rýchlo uteká. No poďte sem, poďte za mnou. Poďte za mnou. Poďte na istú smrť. Posledný kľúč sa mi nepáči, čo máme v karte? Karta, The World. To bolo niečo dobré sa mi zdá. The World bol niečo dobré, si pamätám. World. Ukáže celú mapu. Ukáže mi celú mapu, tak to si dáme. Neviem, čo sa si kydrumky, ale možno, hej. Skúsime. Ukázal aj secret, dobre. Flu si necháme. Dáme modrú. Bam. Kľúč parádne, to som presne chcel, lebo kľúča mám málo. Oh, toto je čo? Čo je toto? Skúsime. Forever alone. Ja máme útočiacu muchu. Hej, hej, poznám, útočiaca mucha. To je dobré, lebo nič to nevyhodí, máš to ako bonus. K tomu všetkému, čo máš. To sa zíde. A ideme do Secret Roomky, ktorá by mala byť presne. Ďaká Bohu za tú kartu. Tuto. Toto je originál Isaac. Není tá Afterbirth. Čo tu máme? Same mince. Nemám ich vôbec veľa. Nemám zase ich, budem mať 100. Poď. A do obchodu nemusím ísť. Tu je čo? Ježiši, to mi odhalilo celú mapku, aj toto mi to odhalilo. Ale tak ja som vedel, že to bude. Ale pre tú srandu si to skúsime. Možno mi to niečo dá na konci, nejaký kľúč. Kľúč sa mi hodí. A toto je celkom ľahký ako trotel. Podlažníkový trotel. Neviem, jak sa to nazýva, lebo to není boss. Poď hlavička. Teraz mám dobrý damage, takže to bude v pohode. Snáď. By sa to mohlo hneď ničiť. Tak, to je ešte bratrička. To je mnohý bez problémov. Poď. Ne. Aj, už to ide. Teraz našťastie mi nereagovalo tlačítko, takže som sa nemohol naondieť rovno do tej hlavy. Výborne. Prišiel som iba o polku srdiečka som prišiel. A aké nekrič hopky mne preskočí, že? Takže takto. A není až taký dobrý ten damage, že nemám to na ranu. Dobre. Tuto je hovadina. Toto není až také dobre sa mi zdá. Toto je... Bum, to spraví také, že bum, sa mi zdá. Dám sa nižšie na stoličke. Dobre. A ideme ďalej. Už môžeme byť do tej členy trumky. Ja to asi skúsim, však mám plné životy. Ja to skúsim. Len tak sprče, sama to nezabije. Mám tu ešte životy 3, takže pohode. Kompas! Tak to sa oplatilo. Takto sa jednoznačne oplatilo toto. Kompas je super vec. Ten ti tiež ukazuje, kam máš ísť, sa mi zdá. A za toto stojí, aké by som mal stratiť nejaký život. Ale ja sa posnažím to tu nestratiť. Toto sú plúvacie červy, takže nejdu po tebe. K tomu sa uhňuje taký retard ako ja. To by som mohol dávať, dobre. No a mozočky, paráda tiež. Dobre, dúfam, že tretie nebude nejaké hovado. Zatiaľ v pohode. Dve kola ešte v pohode a tretie... Mohlo by byť tiež, prečo ne, že? Bum. Poď ty, mozok. Niečo ľahúčke, prosím pre mňa. Hrá to pivko, tak ako dve to na vedomie. Čo tu je? Ešte muchy a... Aj, tak toto ne. Poď. Dobre, krásne.
Krásne. Ešte poď. To aj ten skamene prechádza. Ja som myslel, že to neprechádza. Ja to iba polovičný shooter. To nie je celý shooter, tak to som pokazil, ale nevadí. By to zobralo z modrého, ne z červeného. Teda to najhoršie. No. Dobre. Stále to ten kompas, podľa mňa. Pozriem, čo robí ten kompas, presne. Viem, na čom som. Dáme, že C, O, M, P, A, S. To by malo nájsť aj nájsť. C, O, M. Všetky ikony v izbe na mape. Bez toho, aby odhalil nejaké... Jaj. Jaj, neodhalí ti izby, ale ukáže ti ikony tých izieb. Takže budeš vedieť, tuším, kde je Golden Roomka a takéto veci. Ale secret by to nemala byť, asi sa mi zdá. Máme to celé hotovo. Ešte sa môžeme skúsiť šľahnuť bombu. Len tak. Dobre. Lebo tie super secret tuším sa nedajú len tak nájsť. A môžeme ísť ďalej, ne? Bossa sme už dali, ešte nezme... Dali sme bossa? Nedali sme ešte bossa. Fistula, ten je pohode sa mi zdalo. Fistula je pohode, boss. To je ten, čo sa rozdelí tiež ak trotel. No poď môj. Dajme ti tohto. Čo to robí? Jaj! Jaj, toto je on, toto je ten medzerník. Tak už viem, čo je ten medzerník. Nechod, na, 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 neby ma teraz. Poď sem, no. Krásne to bolo. To je snáď prvýkrát v živote, čo som trafil toho Shopda Vopa. Bože, som nevedel na čo, ja som tak nie trafil. Easy boss, easy boss. Breakfast si dáme ešte, raňajočky, plné životy a nemusím ju zriešiť. Super secrety sousedí pouze s jednou stenou. Aha, tak skúsime, že sousedí iba s jednou stenou. Tak to je napríklad obchod, nie? Alebo aj táto rúmka. Že takéto niečo myslíš? A to sú si s dvoma. Tak ešte, že píše, skúsime tuto, čo nie je super secret, lebo toto je iba s jednou. Není tu, a ešte je tu taká, čo sú ti iba s jednou. Fú. Tu dole, ale tam nejdeme. Táto s dvoma, a tu dole sú si tiež ešte s jednou. Tak počkaj, tak neviem, či máš pravdu. Bum. Nechá hrať Spidera, Izaka, čo? A nie, je tu to nejaká blbosť. Ešte túto môže byť. Si tu minie všetky bomby. Ešte môže byť stále v obchode. Alebo tam hore. Dobre to robím, neviem čo robím dobre. Si tu minie všetky bomby, už to vidím. Tu ešte môže byť. Nebude nikde nakoniec. Táto jedine ešte. Že by som, neviem či nesom v podlaží, som už v treťom podlaží, tu už býva. Tu už by mala byť. Nahore úplne pravo, jedine tam už. Jedine tam je ostal, alebo táto ešte. Ale keď hovoríš, že táto, tak my skúšam aj túto. Bum, alebo ešte aj tu môže byť. Aj tu. Vidím, že si kúpiť tú bombu nakoniec. A ešte môže byť. Ty kokos. Tu a ešte tu. Ale... Čo si jak? Nej, nikde. Ešte tuším v tej challenge roomke som to nedal tam doprava. Túto v tejto spodnej doprava jedine ešte, ale pochybujem veľmi silno, že v tej poslednej by to zrovna bolo. Ani nič. Nie je nikde. Všetky som skúšal. Všetky som skúsil, úplne všetky som skúsil. Ešte bossa som neskúsil, tuším. Ale to, že by to bolo bossovi. Akože tu vľavo myslíš? Tak to pochybujem. No ani nikde, nie je nikde. Tak to kašlem na to, všetky som... Všetky som mal, určite som mal všetky. Všetky, určite. Ešte túto. Ešte túto, tak počkaj, ja sa tam presuniem. Ešte tam vpravo dole. Vpravo hore, ale dole. Vpravo hore, dole. Ale to keď tam bude, tak už fakt, že ne. To už bola taká náhoda, že posledná. Ne, tu už som to búchal. Tak nič. Možno v rebr... No, v rebír toho to možno bude. Idem preč. Idem už preč, toto nechcem a toto nechcem. Dobre. Som si akorát minul bomby, jak retard. Ale nevadí. Ideme ďalej, máme idol sa zatiaľ. Štvrté podlažičko, blížime sa k matke. Zase mu došiel highest luck. Nepoučiteľný blbec. Asi jak ja, no. Ideme. Toto.
vpravo je tá challenge, dole je boss a hore je golden roomka. Ale Within som vrátil, nebudem to točiť. No poďte, poďte za mnou pekne. Ne, ne, takto ne, takto ne. Ich si treba... Už som zle, už som zle. Už som zle, teraz ich si treba tak nahnať za, do radu. Do jedného radu si ich treba takto dať pekne. Pekne, krásne a potom postupne ich vyzabíja. A zase som nikoho nezabil. Tak poďte sem, no, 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 no. Dobre, dobre, ne, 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 ne. Už som prišiel o srdco, nevadí, o celé jedno, nevadí. Čo robím zase, no, kľud, kľud, kľud. Stresujem, keď ma naháňajú všetci. FIFA už je verejná. FIFA už je verejná. Teraz pomyslím, dal som to verejné? Duško. Áno. Či neviem, či som dal FIFA verejnú. Skontrolujem, počkaj. No. Je tu. Dobre, dobre, díky, díky. On písal takto niečo. Ideme doprava, a tu nič není. Prečo som išiel doprava, keď tu nič není? Ja som magor. Tu som nemal vôbec chodiť. Tu nemám čo robiť ja. Akurát tu strátim život, jak retard. A ten tu uberá celý život, tento červený. No poď môj. Ne, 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 ne. No, zemri. Poď, poď, poď. Dobre, dobre, ešte sa... No, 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 no. Ešte. No, konečne. Ešte poď. Mne to nič neubralo, ja zomrem. Nič mi to neminulo. Ešte nekričím hop. Dobre, už kričím hop. Hop, nič mi to neubralo. Prečo idem sem? Sem vôbec nemám ísť. Ja idem do zlatej rumky a to je celé. Kľúč si berem. Kľúč si berem. Tak. A ideme do zlatej. Niečo normálne, prosím, niečo normálne. Ale čoka, zdravím. Začal som asi pred hodinou iba. Zatiaľ som nedal žiadne, nič som neprešol. Iba som na štvrtom podlaží, pod zemi. A matku som ešte nedal. Čo robí toto srdco? Aby mi to nezobralo niečo, počkaj, skúsime. Magdalénka, HP! Tak parád, máme Magdalénku odblokovanú a HP up, HP up. Paráda. Tak teraz som krásne rozhodla tú hru. Krásne rozhodla tá hra. 6 životov, 7 životov, to môžem teraz... Máme aj achievement, Magdalénku, Evu sme odblokovali. Evu, takú postavu. Vieš, toto je biblická hra. Áno, o polnoci končím, ale vážne, ja to myslím úplne vážne. Ježiš, ne, chod sem. Nebýma. Ešte sú slepé tieto červy. Dobre, ale ja som tiež slepý, to máš za jedno. Toto milujem, keď tu mám to búchajúce srdco. Vyzerá to strašne retardovane. Proste. Zabí sa. Trollbomba, boom. A poď sem. Tam je boss. A šob je tam, tak no... Nepôjdeme doprava, ja sa nechcem tam zdržovať s týmito blbosťami. Ne, tu skúsime. Secret možno, že by tu možno bol. O, čo ti dáva? Na prvýkrát. Mince. A teraz sa dostaneme do shopu cez taďalto. To viem tiež taký trik. To viem tiež takýto trik. Lebo tu by to stálo, keby idem z dola, to stojí kľúč a takto ma to bude stať iba bombu, ktorý má viacej. Bum. Dobre, a ideme do shopu. No, nebereme z lavičky. Z lavičky bam. A to je 50%. 2,50 to má ostať, hej, 2,50. Jedno 3 a druhé 2. Bombu kupujem, aj kľúč kupujem. Super, super, super. Zhasni si ohničky. A už iba... Ideme do arcade roomky, ideme to tam rozbiť. Teba nechcem, ideme zase zamiť bombu pekne a ideme to rozbiť. Bam, bam. A bam, bam. A bam, bam. Srdco, srdco, srdco. Není tam srdco. Tu sa zase chvíľko zdržíme v tejto arcade roomke. Bože! Dvakrát za jednu hru bankovka, ja umrem. To čo si? Tak to teraz... To čo si úplne... Toto je ale moc. Za jednu hru dvakrát bankovka, to sa mi ešte nikdy nestalo. Tak dáme tohto begára. Aj keď neviem, či chcem hovno na hlave, nechcem hovno na hlave, ja chcem to...
ten Bloodbag už chcem. Už chcem Bloodbag a nechcem žiadnu prestávku. Čo sme v škole? No, ne sme v škole. Čo si? Pohoda bude zajtra. Mám už natočeného. 40 minútový skoro dokonca. Na konci doma je... Dali 5 minútový rozhovor s Mucovou či s kým. S doktorom. V tom onom. CIA, takže som to nemohol ani ukončiť. Takže 37 minút to má, či 38. Pomeň na to. Down to One, nepoznám takú hru. Same tie muchy, ešte že mám túto muchu kamarátku. A chcem ten Bloodbag už konečne. To není ten level v Geodeshi. To nechcem ani vidieť, ani počuť o ňom. To je Bloodbag. A keď máme tu 97 peňaží. Chápeš, máš tu 97 peňaží položených. Mne sa neoplatí teraz, ako to brať, keď mám úplne plno. No. Aha. Tak dáme boom. Teraz nebuchne, že? No. Prečo by to aj búchalo? Mafia bude, kedy neviem, kedy bude. Toľko divákov, 140 divákov, čo si, jak? Som nečakal, že to je pod 100, som si myslel. Tak som sa teším sa. Zajtra je normálne klasika, nedelná klasika, šejkovia a polda. Nemusím sa pýtať aj escapistov. A čo sa go nebolo dlho? Áno, nebolo. Čo ma teší? 60 minci. Už buchni, už nech je z teba hovno. Ináč neviete ľudia, zatiaľ mi môžete napísať, že či nevieš, či keď zoberiem teraz hovno, tak či sa mi minú účinky tejto koruny, akože damage plus 2. Lebo účinok tejto koruny je damage plus 2, a keď to vymieš za hovno, sa mi zniží damage o 2. Lebo to by som potom nechcel. To by som potom nechcel také niečo, lebo ja ten damage potrebujem. Klany budú, určite ešte budú. Dve srdca, no. Poď jeden. Ešte druhé, už buchne konečne. No to sa nebuchne nikdy. To keľu. Bum. Srdco chcem, srdco. Ešte tá moja modrá mucha, verná, zabíja tú muchu vždy za mňa. Bum, srdco, iba srdco chcem. Nič vácej. No, dobre. Bude pohoda všetky pohoda. Mám aj šestku kúpenú. Šestku mám kúpenú už rok. No, asi hej, no dobre, no tak sa nedám to hovno. Tak to hovno sa neobla... Zostane mi tak... Takže to hovoríš Siradovan, tak... Či budem veriť, no tak zháňame teraz hovno. Zháňame hovno. A chcem ešte ten Bloodbag. Strašne moc silno ho chcem. Aj keď dáme sa snajper radšej bossa, aby sme mali nejakú zmenu. Nechcem tam dať bombu, lebo keď tam dať bombu to vybuchne, nebude mať z toho Bloodbag. Ale keď to proste zaspamuje mojimi srdcami... Netočil som šestku ešte po oldu, čo si. Keď to zaspamuje mojimi srdcami, tak to dokáže vybuchnúť. A vyjde ti Bloodbag, ktorý ti zvýši maximálny počet životov. Čo je super vec. Hovno už mám teda? A prečo ho nevidím na hlave? To je strašne divné. Ja že vyzakujem máš iba to, čo vidíš. Lančoka opravuje, ďakujem veľmi pekne. Ja som na to tiež pozeral, došlo mi zle. Nebude tam Bloodbag, keď tam dáš bombu, tak to vybuchne a bude tam nejaká minca. Keď to zaspamuješ srdcami, tak vtedy tam je Bloodbag, ja toto viem náhodou. Toto vím. Bum. A ideme. Zniží ti mi ten damage, tak ty kokos, každý píše niečo iné. Escape, dobre dám escape, hej? Čo to píše? To som mal pozbierať, ale to nie je všetko, čo mám, ne? To je všetko, čo mám na sebe? Neviem, či je to tu hovno. Ja tu nevidím to hovno. Ktoré z toho je hovno? No mne z toho nič nepripomínalo hovno. Tak ideme ďalej. Prednosť má najposlednejšie sebe, čiže si myslím. No pôldu mám aj na rok, podľa mňa. Lebo som ešte nie ani v pôlke, ja mám troch nemám ani za sebou. A ich 6. Tak damage mi teda ostane, je to všetko, čo máš. Tak dobre, ostane damage, dobre. Ja viem, že existuje poldu, všetku som mal ešte pred poldu jednotkou, ti hovorím. Len ja som sa ísť postupnil, lebo to som ja proste. Strála tá grafika na poldovi? No to je strašné, fakt, že je tam slabá grafika. No je to nehrateľná hra potom. Neznášam tie reči o grafike. Poďme ďalej. Srdiečka, prečo nie sú srdiečka? Chcem srdco. Srdco, prosím. Ja toho Bloodbaga sa nedostanem dneska. Kebyže teraz sa Bloodbaga, tak to už mám vyhranú hru podľa mňa. Ja viem, že videa sedmička.
kúpou, ak si kúpiš spodu Česku cez net, cez ich stránku, tak prispievaš na tvorbu spodu sedmičky, takže kupuj. Ja mám tiež kúpaného. Spodu. Hej. Sice nie cez net, lebo vtedy ešte nebol cez net, to som dostal na Vánoce darček. Spodu, šestku. Smilo, ty sa poser, ty máš jakú tam tú webku. No. Nereálnu. To nie som ja. To nie som ja toto. Nechápem ľudí, čo mám niečo s grafikou furt. Je to úplne jedné, ja hrám FIFA 96 som hral, bola to jaká pecka. A jaká grafika je tam. Ty si musíš vychudnúť aj takéto hry, práve že. Polda je najlepšia detektívka Eva. Polda je detektívka Eva v trojke, si detektív sa mi zdá. Odkiaľ sa nedeľu ráno stáva? V nedeľu ráno sa stáva do kostola, to nevieš? Do kostola na pol siedmu. Sa stáva. Vyskúšaj sa nechať hintu muchou, či máš hovno alebo nie. Nechce sa mi míňať, aj keď... Keď máš pravdu, tak ma tá mucha nemala zabiť, že? Tak vyskúšame to. Či máš pravdu. No poď mucha. Poď teraz muchu. Ja hovno už nedostanem? Aha. Aha, to je dobre vlastne. Keď nedostanem viacej much, teda hovien, nevypnem hudbu, tak to znamená, že tento žobrak mi to ostane až do konca. Takže ja sa môžem takto hádzať trviečka furt. Raz, dva, už to rozbí. Už to rozbí ti hovorí, už sa mohol rozbiť. Budem dávať furt do jedného. O polnoci, ja sa budem ešte učiť dneska. Ja sa musím učiť. Chápeš, to už bude nedela, to sú 2 dny pred skúškou. A na opravný sa aj učite vám 2 dny pred skúškou. Áno. Na normálnu deň a na opravný 2 dny. Bum, mucha. Ešte 47. 47, hello my friends. Hello friend. Bum. Počkaj, ja sa aj bojím aj tak. Ale nerobil, nič mi to nerobil, tuším. Bum, poď. 2 kľúče, ja sa úplne tu proste sa naplním. Nejdem stáde preč. To je úplne parádne, sa tu cítim. No dobre, tak ide na bossa. Ešte sa mám 5 do 40-ky. Áno, dobre počuješ, chcem, lebo toto je štatistika, to je strašne zlá vec. To je strašne zlá vec. Ešte máme hodinu stále. Bum bum. 2 mince ďalšie, do 40-ky, ja poďme na bossa. Ja... Štatistika, ty si na Skype ináč. Čo? Však ja ťa počujem. Jaké štatistika, čo, jaký live, to je hovadina. Neznášam. Úplne zlo. Keď dám na Ečko, tak budem sa vytešovať. Tak nikdy. Nediskriminuješ štatistiku, prosím ťa. Ale tak... Ono je to veľmi zle. Ešte chyba je v štatistike, alebo je chyba v tebe? Chyba je v štatistike aj vo mne. Ale v štatistike vácej. Štatistika najväčšia. Aha, Tomik došol. Ešte jednu dáme, ešte posledná, poďme na bossa. 40, teraz dostávame mincu, pozeraj sa. Nedostal som, dobre, tak poďme na bossa. Ten boss bol tady, ale ešte tu mám automat, čo si? Ešte tu je jeden automat. Tu môžeme ešte radšo vyhrať dobrého, ale tu sa strašne malo kedy srdco. Tak poďme ešte si dať. Rozbí sa. Nerozbil sa, had. Bože, toto asi rozbijem tou bombou. No, lebo toto je o ničom. Tu nemám tu ani také vyhrať. Pôda štyrka vyzerá strašne divne, to máš pravdu. Pôda štyrka to je strašne divno spravené. A tak je to furt pôda, no. Pôda ma bude baviť furt. Už to aj buchlo. Ideme si ešte raz za srdco. Bam. Už buchni, prosím ťa. To nie je možné toto. Ideme na bossa. Čo je toto? Toto je ľahký boss, ne? Toto tuším ľahký boss. Aha, koľko som ubral. Milujem tento medzerník, ešte sa spomenul. To je jeden parádny medzerník, ktorý keď trafíš, tak máš skoro vyhrané. Pozeraj, som ubral koľko života? 80% a už je po ňom. Konec. Šus. Ešte tohto trotla. Poď môj, poď sem, ahoj, čau. Krása, spelunker ešte, achievement.
Jajajaj, ahoj Rexes, zdravím ťa. Bereme ďalšie srdco a máme dezertík a 3 srdiečka k tomu k dobru. Takže, obchodník už nič. Pôjdeme do arkadrumky. A dáme si 3. Eins, zwei, drei. A ešte skúsime minúť to tuto na Begárovi. Aj keď mal by som si nechať nejaké tie... Ja však mám ešte bankovku. Mám ešte bankovku, pohodis. Tak toto rozflákame všetky mince. Pavlos je jediný, čo sa sťažuje na hudbu. Keby ste boli aspoň traja, tak to stiším, ale... Mne sa to dobre počúva. Taká do pohody muzička toto. Binding of Isaac to proste, ja som bol na tom závislá kedysi. Som točil proste mimo nahrávania som to hral som to mimo nahrávania, tak som to chcel povedať. To točil mimo nahrávania. Točil mimo nahrávania, tak som to nechcel povedať, ale hral som to mimo nahrávania. A to sa nestáva často ako. Bum bum. Stále to nechce buchnúť. Bam. Stíš to. To si už druhý, ešte jeden. Pohodička je hudba, dobre. Dobrá je. Trošku to stíš, tak čo ste teraz? Teraz mi píšte, že trošku to stíš. Co nechápačke. Tam je o 1 decibel, 1,5 decibela sa natikšie. 1,5 decibela musí stačiť. Bum. Ale nechápem vás, ako jeden píše to, druhý to. Ináč mucha ma nezabíja, teraz to bolo vidno. Teraz to bolo úplne silno vidno. Srdco. Para, dve plné srdca. Tak to ideš, teraz to rozpáliš, teraz to odpáliš. Čo či tam dole pulzuje, to je srdco alebo varlata? To je... Srdco! Hovorím sa, že to vyzerá divne veľmi. Strašne divno to spravili toto. Dobre, tak to nám naspäť do povodnej hlasitosti, lebo si dobil zo mňa pršutý hadi. Je to krásne srdco mi tam trčí. Pekne, ľavá aj pravá komora. Ďalšie dve. Už sa odpal konečne, to není možné toto. Ďalšie co, dokedy do pomoci dávam, keď obrázky, čau. To len čo kás reaguje na to, čo si hovoril. Bam. Áno. To je srdco! Srdco! Čaute! Kolo lonkom! Čau. Vítaj na streame. Užívaj stream Binding of Isaac večerný. Ešte hodinku dávame. Matku by som mohol dať aspoň. Nič. Ešte 45. Jak? I don't even. To je asi Dorito. Aj teba zdravím, čo? Iba mi neukáže tvoje meno celé. Vieš, tu sú na 3 bodečky. Streamujem tak hodinu a pol. Uptime mi nefunguje, čili pápa. Čo sme, usmajala? No. Kde mi to píše? Kde to píše? Že hodinu 40 streamujem? To píše niekde? Ani neviem. Skypový hovor trvá hodinu 40. To tam je vidno? Na Skype. Takže 5 minút predtým si ešte fungoval, ak lebo potom bol screen. Ale ako to môže vidieť nejaký divák? Ja neviem. Dobre, ja to tiež vidím, ale... Neviem. Ty kokos, nejaké srdca nemáme? Na predaj. V strede to je, hej? V strede, no pozerám sa, v strede hovoríš. Není tam nič, ha. Blivne skúšať túto. Srdco, pod srdco. No, nič. Musím toto. Však si môžete dať pokecať tam v chate. Kľudne. Máme času. Však I don't even Dorito, to sa nedá zabudnúť. Ty si súťažil aj v Chili Papovi, parádna kresba. Dušky mu sa tuši páčila najvácej. A aj, levely mi robíš parádne, no. Čo si? Srdca. Nakupná maniačka, no to som ja. Úplne tu nakupujem. Ešte 38 minci. Vľavo skús vľavo, dobre, skúsim vľavo. Ej, dobre. Ale kúče, ja som srdco, tak skúsim zase vľavo. Ne, už tam, teraz to bolo určite vpravo.
Budeš ty z War of Tanks so Spider-Man, jak vieš? Nejdem inú hru. Chod na iný stream, keď sa ti nelúbi, no. Ďalšie srdco. Po streamu pozriem Facebook a idem sa učiť. Dve plné, tak teraz keď to nebuchnem, tak už asi nikdy. Ihlavu to mi niečo hovorí, áno. Tak to už sila toto. Ďalšie 4 som mu tam hodil. A on nechce buchnúť na automat. Ja nič po tebe viac nechcem, aby si buchol. Však mne tie peniazy rýchle však ubúdajú. Dobrú noc prajem. Tyko, to je RNG. Toto je ale... To ale... Mne to vôbec nepraje. Však RNG v zásade nikdy nepraje. Ale nováčikom áno, ja som 2 roky nehral. Tak to by malo potom, ne? Rebirth zahrám niekedy, áno. Zahrám. Ghost Car, už to píčiš nekoľko, koľko ty kradal, ja hrám Izáka. No, pomeď do tej... Slamy idú rýchlejšie, ono je. Mince, jak ubúdajú. To je jaká pecka toto. Aaaa, 40 máme. Bam. Lose Your Daddy, to chcem natočiť, áno. To chcem natočiť. Ale to má byť strašná hovadina, že vraj. Franbov nepoznám. Pozdrav toho, kde za mnou, to je mama. Mama. Zdravia ťa. Skús to tam rýchle, až na tie srdiečka, to je úplne jedno, jak tam hodíš. Level 70 zvýšim. Zajtra idem točiť toto. Ed2D, čau. Zajtra idem točiť shakeov. A budú novinky. Budú novinky aj klan, aj cechy meníme. Budeme na akadémiu a to tam spravíme nové tie požiadavky a také tie veci. Všetko bude. Elpin Kies, tak to meno si nepamätám. To meno mi nič nehovorí. Pardon. Ospravedlňujem sa, že mi to nehovorí. Nemám pamäť na všetky mená zase. Áno, viem, že ich hlavné miesto v červenom, nehovor ty vole. Znie to tak česky, no. Maily si čítam, áno. No, už teď rýchlejšie, už teď aspoň rýchlejšie. Ako máš pozdraviť Kitty? Kitty, zdravím Kitty, a Kitty tu mne nie Kitty. Kitty nie Kitty? Keď obrázky to mi pošli niekam na Facebook, alebo tak. Je tu Eukina noha, áno. Klasika. A teraz tu není. Franbo, to mi pošlite mi to, hovorí, že pošlite mi to na fanpage Facebook, alebo také, na osobne, alebo otýkam. No ale už, 26. Pome na to. Ešte 20. Nechodia mi ani srdca vôbec. Ináč, Allahu Akbar, tak toho sa bude týkať zajtrajší polda part. Úplne to tam proste, no, je to tam. Proste sme v Iráku, no. Žiadne srdco. Pozeraj, čo tu mám. Nejdem do ďalšej rumky. Som závislý na automatoch. Bum, pome. Ja už to musím dať. Mail je fifko.it@gmail.com. Tak toto nemyslíš vážne už. A toto... Koľko peniaží si už milo na automaty? Asi 100. Celú bankovku. Celú bankovku na automaty. Zdravia ťa Euku zdravia. Však ja nespoľujem, iba som tak kúsok povedal. To je taký polospoil. Ono to sa nebuchne. Do polnoci streamujem, áno. Faktže. Je epický víkend, nechodia žiadne epické. Presne sa mi stáva na šejkoch. Epický víkend a nič. Ale keď nemám hubičky, tak vtedy chodí. Aj teraz nemám, takže našťastie som vlastne rád, že to nechodí. Počuj, na čo ti je vlastne ten bloodbag? To mi zvýši HP UP. Áno, lenže potom to už ide iba matka, nie? Ešte jedno pôjde. Jedno, ale to ostrieľaš aj s tým, čo máš momentálne. Myslíš? Samozrejme. Tak ale, mám tu, vieš, ja tu mám bankovku.
Takže ja keď teraz zoberiem bakulku, sa mi to naplne doplná. Takže môžeš ďalšiu hodinku straviť na automato? Ne, to odídem, zoberiem bakulku a odchádzam. Ja sa chcem dať iba na nulu, zoberiem to bakulku a idem hec. Nech to nebudeme zdržovať už, lebo už to tu... Už som tu dosť dlho. Ty nechceš zdržovať, chápem. Nechceš... Teraz si nedržoval. Hej, hej, tu by som dával striha normálne. To sa striha normálne, Isaac, by som to strihal. Čo to bude, na čo mi dávať tieto automaty? Som závislá, áno, a tento ináč žobrák. Nechápem, prečo furt žobre. Však on si už žije, jak pán. Ešte, no poď. Ja, áno, áno, bum, je to tam, pozeraj sa na to. Je to tam, mám to tu. Bloodback. 50 sekúnd. Bloodback. Bam, hp, up. Bereme si bankovečku, som celý zastratil od krvi, pozeraj sa. Pozeraj sa, toto sa mi úplne páči. Má Jesus koronu, bomba v hlave, srdco ti pumpuje, či jak to voláte. Si si v tom omočil varlata, alebo čo? Som si v tom omočil varlata, teda som celý odkusol kúsok z nich. Teraz som celý od krvi, no. Ale môžeme ísť ďalej. Môžeme ísť ďalej. Dokonca mi tu ostali srdca. A môžeme ísť, no? Máme 8 životov plus, neviem koľko tam je tých modrých, strašne veľa. Ešte posledné podlažie a potom matka. To dám. Bum bum. Ježiš, kravaťáci! Super kravaťáci! Jaga nemám rád super kravaťákov. Do kill už idú. Ne, nebýma, super kravaťák. Už ide, už mám jedno srdco, preč. Ešte tých modrých, ja mám teraz tých modrých srdcov, pretože ich aj není vidno. Teda to najlepšie, lebo ja som na tých automátom získal strašne veľa modrých srdc. Poď sem môj. No dobré, ďalšie srdco. Ja mne netreba červené ani vlastne. Nestačíme teraz modré, lebo tých modrých tam v zásobníku. Úplne veľa. Je to srdco. Bum. Toľko srdiečok, že som nesmrteľný. Jediš, že títo trotli zase. Čudné, že ich nezabijajú tie pichláče. To by som chcel aj ja v príde do Perzii, aby ma nezabijali pichláče. Zhebnite! Tam zemeri. Paráda. Ale teraz ma nezabijaj, pozor. Si mám veľa srdiečok, ale tak ako... Je to furt ako... Na mňa málo, mám dve podlažia a mne je málo a 10. Lebo spravím jednu blbosť, prídem opäť ďalšie podlažia, ale ďalších 5 a skončil som. A keď tu mám tu full. V krajnom prípade tu mám full. No. Lenčoka už ale je tu. Lenčoka už je tu. Poďme dole. Ježiš, grit. Ježiši, grit. Toho nenám rád. To strašne moc pluje po mne. Potom robím ja, že a krádne mi. To je ten zlodej. Ako ne, že by som mal málo, ale je to hnusný cigáň. Čo iba furt by krádol, had. Zemri tam. Dobre. Je po ňom, ne? Paráda. A vráť mi tie peniaze naspak. Paráda. Disketovka, však dneska je bola FIFA. Včera som točil s Lenčokou. To bude neviem, keď ďalší týždeň možno. Jaká hudba, ty vole. Po mame už nič, lebo ja som ešte nehral tohto Izáka. Teda hral, ale ešte ne ako odkedy som to kúpil. Lebo som to kúpil dneska. Takže po matke nie je nič, tuším, že... Môže sa tam ešte niečo stať, nejaká havadiúra, ale to neviem. To neviem. Preto tam mám myšku. Nikto sa nestačí, že tam mám myšku. Teraz čo som spravil? Počkaj, no, dobre. Okrem tohto už nebude žiadna hra. Srdc tu máme úplne veľa. Ježiš, ne, gulači. Ja, to sú ty easy. To tak sa postavíš a čakáš. Zastávame ich, bratia, a to si ešte pamätáš. Dobre. Ešte sem, toto je najľakšia vec. Najľakšia vec. Ja si počkaj, zabíjaš. Je to gulači, to je pecka. No, odskúšame, či je tu. Oh, na prvý krát vždy Secret Roomke ja zomrem. Ale mince, ktoré mám 99 minci, no tak díky, ako fakt, ako to bolo ako úplne zbytočné, čo som práve spravil. Ako ja som prišiel o bombu. A ja som dúfal, že tam, lebo v tejto Secret môže byť aj nejaká vec. Nejaká vecná vec. Ježiš, opice a modgáči. Mozgáči. Neznášam mozgáčov. Lebo sa mi vždy otáčajú chrbtom a to sa nesluší. A tieto skákajúce opice, to je tiež ako výhra.
Ty už zhebni tam. Mozog máš veľký, ty vole. Tam, parádne. Toto je Izák dokonca. Z druhej strany Izák. To není mozgáš, to je Izák. Pekný bielý deň. No, habaďúri na mňa. Jaké habaďúri na mňa, no ty zemri. Tento Izák je rýchlejší, on šikovnejší. On je jak ja. Vlastne nie som šikovný, tak čo to dáva? Dobre. No poďme sem. No. Toto je najhoršia, toto je nám rád strašne moc. Skákajúce opice, to je smrť. To je, tam vždy stratím strašne veľa toho. Ale stále nevidím, koľko mám životov ani. To je to najlepšie, nevidím, koľko mám životov. To chcem zažiť toto, ako každého Izáka. Giveaway, ktoré máš kľúče, tak ak máš, tak ja spravím giveaway kľudne. Neviem, ja si také veci robia, ale ja to asi ja zistím. Toto sa mi oplatí, či neoplatí? Neoplatí, tak mince mám, aj kľúče, to keľu, čo som. Čo si tu písali? Geoder bude niekedy, určite. Určite niekedy bude. Áno. Kde sú hry na Steam, zadarmo kúp si ich, čo si? Prečo ideme sem, keď dole je ináč? Prečo sa sereme sem hore doprava, keď dole je... Boss aj zlatá rúmka. Idem tam rovno. Ježiš, zase táto. Ja som nemal vôbec ísť za to prvou. Ja som tam vôbec nemal chodiť. Vôbec som tam nemal ísť, to bola úplná chyba. Teraz mi chýbajú životy potrebné. Sice ich mám stále viac ako 10, ale aj tak. Zemri tam už, ale toto mi nerob. To ako vážne. Ako vážne. Už vidím životy. Ja si vidím životy do keľu. A je zle, a je zle. Do keľu. Tak toto není dobré. Fújha. Nehral som ešte nový Geodash. Fújha. Zoberme srdce. Srdca nemôžeme brať. To keľu. Mozgači. Tak paráda. Tak to je zle. Toto som si nepomohol teda. Skúsime takto. No, bum. Dobre. Skúsime len tak sem to položiť. Bum. Dobre. Týchto už, u nich sa už postaram snáď, týchto už dám aj sám. Mal by som ich už zložiť podľa mňa, ale keď nebudem byť trotloviny, že? Títo nie sú Izákovi, takže sú spomalení. Lebo keď mám Izáka na hlave, tak sú rýchli. To by sa mal dať. Ešte tohto, bum. Čo si, no, paráda. Máme aj srdco. Tak. Fiko si vidí životy, ale je zle. Presne tak. Fuj, ideme do OS do zlaté najprv. Ideš zase opice. To už si robíš srandu. Kto to vymyslel, to sprosté opice. Debilné, neznášam ich. Ešte mi aj, aha, už nemám modré srdca. Tak to je veľmi zle. Čo tam je, čo ma zabíja? Ja v strede hovadina. Tak toto je aké zle. Prosím mňa niečo dobré. Čo to je? To si radšej najprv pozriem. Radšej sa poviem, čo to je, nejaká striekačka červená. Červená, to bude na konci sa mi zdá. Lebo nechcem brať hovadiny. Určite ne. Poď dole. Čo to je? Ešte kus, kde to je až? Také není ani, je tu, vírus. Poison damage to any enemy that... Aha, každý to sa ma dotkne, dostane poisona. Bám, to berem. Poison, táž parádna vec. Niekto sa ma dotkne, uberie mi život a potom zemre. Tak mu treba, hadovi. Nemám ma čo obchytkávať. Idem si po nejaké srdco. Polovičné, ak tu je. Polovičné srdco máme na sklade? Ne, celé nechcem. Polovičné. Parádne. Jak pre mňa, keby tu čakalo. A prosím, nejaké modré srdca by to ešte chcelo. Je to vírus, áno, vírus. Teraz mi pôjde karta, teda hovoríš? Jo. Daj si pokud, si pôjde karta. Poznám. Však Hafner. Týchto oných, čo zasierajú podlahu, tak to milujem. Faktže. Ešte ty po dole. Koľko máš života, trotle? To nemôžeš zobrať teraz kľúč. Musíme počkať. Už to vychladlo. A ideme rovno za bossom, nebudeme sa s tým srať. Ježiš, ne! Pošli mi kľúč na farbeď, áno. Toto je veľmi ťažké, ako tieto červy sú strašne ťažké. To nedával, skoro som to nedal.
necháme si tu ešte tento stroj a ideme na bossa. Monstro 2 to bude podľa mňa. Ako inak, Monstro 2 do kill. Ja som schopný na tomto zomreť. Ja som schopný, toto ma môže úplne zabiť. Koľko som umral, tak málo. Jak málo som umral. Ja najviac na monstrovi neznášam, že som dáva tie muchy sprosté. Alebo že uberá jeden celý život. To je tiež ako parádna vec. Poď sem. Poď sem môj. Ešte, že keď sa ma dotkne, tak je jedovatý. Poď sem, no, áno. Áno. Ešte si udri. Takže bol ten trik, že sa musíš ukázať. A potom vystrelí a ideš do ňoho. To bol ten trik. Pozor, teraz zadre tých oných. Ne. No poď, no, dobre. Ne, čo si ma strieľať, strieľaj. Strieľaj. Ty nechápeš, že máš strieľať po mne. Už sa tu kopia tie muchy, to není dobre. Vždy, keď sa začnú kopiť tie muchy, tak to není dobre proste. Poď. No, ešte si udri. Kýchni si ešte. Ešte si, na ten bol ten trik, už viem. Taký, že ho takto, takto sa mu ukážeš a ešte raz sa musí ukázať. Vždy sa musíš ukázať, to bol ten trik na ňo. Ale ja som to zabudol už robiť, ja som v tom bol úplne dobrý. Tohto monstra som navrhol jak pán. Sa mu ukážeš a on začne strieľať. Ale teraz tak nerobí, neviem prečo. No tu, strieľaj. Áno, takto. Teraz sa mu zase ukážeš a zase začne strieľať. Zase sa mu ukážeš a zase začne strieľať. Toto je ten trik. Toto je ten trik, presne toto som myslel. A s týmto dáš úplne pohodičke monstra dvojku. Easy. Paráda. Som povedal nejakú blbosť, ako vidím. Dobre, hrajme Secret Room. Ešte som nejaký Secret, dobre, máš pravdu. Easy, to bolo easy. Máme ešte... Nemáme ani tú roomku, ale je tu táto hovadina. Boom. Tam je modré nejaké, není ten veľký kľúč. A idem na spak. A skúsim ešte ten, oný, toto. Blad. Dobre. Koľko má ty srdci? Ešte dve tuším, môžem tam dať. Videl som tú modrú skalu, čorná, to je čorná, to bola čorná skala. A ešte tak. A tak, a to je všetko. Ešte jedna. A stačí mi. Idem ešte preskúmať tú Secret Roomku, jak si písal. A dáme matku. Úplne krásne. Bum bum. Teraz poď sem. Tu je ešte miesto, ja kam som išiel? Kam som sa naondil práve? Nevieš, čo som práve spravil? Proste už to už sú faily. Toto ne. Čo som to spravil? Ja som mal použiť full teraz. Prečo? Justice. Mám Justice. Čo robíš? Ja som teraz tak... Čo som to spravil práve? Justice. Jednu bombu to spawne. Ešte kľúč a srdco. Bombu, kľúč. Tak to si dáme Justice. Dáme si Justice, ale dáme to niekam na rozumné miesto. Rozumné miesto mi vychádza... Tu niekde dole skúsime. Dáme Justice, no. Jaj, to nevybuchne. Aha, ja som retard. Tak skúsime túto dať bombu. Tu není. Bereme si tú kartu. Možno to som takú trotlovinu spravil. Teraz mám málo života na matku. A ja neviem, jak už sa bojoval s matkou. Som to vedel, ale ja už to neviem, takéto veci. Dáme teraz sem ešte a... A na čo mi je Secret Roomka, keď mám plno života? Ja tam už mám nejaké hovadiny. Však mám Secret Roomku, už som v nej bol. Čo si? Som už bol? Či nebol? Či to tak ukazuje? Bol som tu. Tam som už... No, čo si, jak bože môj, hovadiny. Tu som bol v tomto obchodíku? Bol. Ja to není obchodík. Tak potom všetko mám, nie? Životy už tu nie sú. Tu je čo? Minca. Nemám záujem. Málo životov mám. A mám ale fúla. Franbovi ako polda to čítam. Ideme na matku. Ideme s polsrdiečkom na matku. Teraz je trošku vácej. Na toto kašto si odpálime. Nejaké srdce by to tam mohlo ísť. Mám. No, srdce jedno, paráda. Som skoro plný. Vidíš, rypápa? Iba kaluž krvi. A ideme ďalej. Bum. Prosím, nezabí sa. Čo sa mu teraz sníva, hadovi? Super, si keď sa mi nechce... Nemám na to bomby. Ideme rovno za matkou teraz. Nebudeme sa s tým strať. No.
Ideme dole rovno za matkou. Ináč vyzerá úplne jak vrah teraz. Toto je easy, toto dávame. Toto je easy, dobre, pohodička, to si oddychneme. Binding of Isaac hra. Tu si najlepšie oddychneš v takýchto runkách. A ideme teraz smerom doľava za matkou rovno. Lebo mám plné životy. A nemusím, čau Jonas, teším sa. Doľava, ježiš, ne. Ne, toto tie pišťalky. To sú tie pišťalky, čo tu pišťá furt. Tu keď som ešte nemal sluchátka, tak mi to vždy pišťalo na celý byt. A mama, že čo to pišti. No, tak som vždy musel zabiť čo najrychlejšie. Zemri. Je po nich. Dobre, posledička presne nejak pre mňa. A teraz už iba, jak sa to tu treba celé obchádzať? Do keľu, zase pišťáci. Zase pišťáci, ešte mi aj ubral. Si dovolil, ne? Dovolil si. To je had. Zemri tam. Najlepší zvuk to spraví, keď to zamre. Takéže... No! To koľko vás tam už? Bam, bam, paráda. Modrá pilulka. Riskneme to. Riskneme to, kde mám vodku. Tu mám vodku. Dáme to tam. Prosím. Takže žiadna pilulka. A toho bossa treba obchádzať, no to je výhra. To je... Ale máme arcade roomku. Zemri tam, neby ma. Čo je toto? To koľko máš života? Ty koľko máš tam toho života? Ty špina. To nemyslíš va... No ale tak. Nepíš ty mu... No, ešte ty. Ešte ty a máme pokoja. Poď dole. Najlepšie, že máme arcade roomku, takže máme zase prestávku. Poď už, dobre. Ideme sem. Čas. Chcem čas na matku. Na matku sa mi hodí čas, alebo ne? Alebo dám to shop da vop. To je lepšie na matku, shop da vop. Lebo to je len dám jedné, nadiadím proste, paradí, nevíš. A toto je... To je taká posledná záchrana, by som povedal. Za 7,5 sekundy. A... Idem do arcade roomky radšej. Heh. Mohla to sa lepšia vec. Tu si musíme naplniť srdca, doplná. A potom poďme na bossa. Tu sa musíme naplniť, nažrať. Doplná, aha. Tretia bankovka za jednu hru. Tak to už je moc. To už je moc. Idem sa, tu sa teraz musím naplniť modrými srdiečkami aj červenými a dáme matku. To je už isté, lebo tu dáme... Tu už nepôjde hovno. Takže tento nezmizne a dáme si teda červené doplná a modré. Červené a modré musíme doplná. Zmeškal si, zatiaľ si zmeškal celý priebeh hry. Celý priebeh hry si zmeškal. Tu sa dáme doplná a modrých aspoň 5 chcem. Aj keď matku dáme aj s 3 srdcami, ale pre istotu, vieš. Shang, víš ako. Treba ísť na istotku. Strašný laker, no. Ty vole, same bankovky. 3 bankovky za jednu hru. To je 300 korun zarobených. Semrem tu. Poď ešte. Žiadne srdce sa nechodia. Potrebujem tie srdce aspoň 2,5. Nebudem mať zda automátu, nechce sa mi už. Je to už, som už pri matke, takže nebudem, ale chcem doplniť doplná tie životy. Aspoň. Maj sa, Dominik. Príď aj na budúce. Bomby čo bereme? 18 bomb, 19 bomb. Nechcem nic, ja chcem srdce. Nevidíš, aký som celý od srdca krvavý? Ja chcem už iba srdco. Nič vácej. Ani kľúče mi nemusíš dávať. 23 ich mám. Nemá žiadna hodinka, ja si iba doplním životy a idem... Čože, Fivko. Čo? Natočíš ten frambol, lebo tu spamujú v kuse dokola. To není ten istý? Nie, stále dokola, je tu veľa ľudí, čo to pýtam. Tak to pozriem frambova, pozriem si frambova, ale keď to všetci píšete, no ja už to jeden ten istý, zase myslel. Ale pozriem, ona je to frambova. Ale točím po... Ne, neviem, či budem točiť, ale pozriem sa na to. Lebo akože adventúry moc nemusím, jedine polda je fajn. Fifko, nedám si niečo, toto ma baví. Toto ma baví. Chcem... Ty kokos, 20 minci sa vyhodil a ani jedna minca. To nemyslíš vážne toto. Najlepšie bude, ak dám matku a padne to. To sa bude najviac smať. To aj záznam nebude potom. Ty vole, ale... Ale už. 105 sa nad 100 ľudí, no výborne. Teším sa, ľudia, teším sa.
Pome, už, dobrú noc. Ja skoro ideš spať o 11, čo si, jak? No ale tak toto už nie je normálne, 30 minút si tu miniem. Bol štedrejší, ten minulý bol štedrejší. Nemám systém na streamy. Ja mám tak, čo mám, čo sa mi chce. Dneska som si povedal, že ako Izaka by som chcel dať. Lebo som tam videl filmára, že dával záznam do streamu. A ja som dostal chuť v tom momente na Izáka. Tak som ho zapal. Teraz už srdco, poď. Ne. Ne proste. A teraz, tretka srdco. Už musíš. Tak to si robíš stranu. Strede, hej, strede. A teraz není srdco. Keď pôjde srdce, tak má do stredu. Ale kto by spal o pol polnoci? Bum, toto nebolo srdco. Nebolo, nevidel som. To je minca. Ja potrebujem srdco. Zahraj si Fifko, odignoroval, ja ťa neignorujem, ja to čítam. Mám zahrať level, ja to vidím. Ja všetko vidím. Toto není možné už. Srdco, no a idem na strednu, hej, stredna. Počkaj. No, tak to som tomu dal. Aha, no, idem na tú krajinu, stále autovo. Však nemusím ešte mám 2 dní, no, však hovorím, že o polnoci. No. Poď. Stále. Ja to sa nedám toto. Mám sa fajno, ale keď mám to srdco, tak sa mám ešte fajnejšie. Ďalšie srdco. Teraz už. Poď. Ne, to odmane. Poďte sa teraz hádať. Poďte sa hádať. Bože, tamto v tom chate to je ako úroveň. Niekedy. Bam. F11, čo to spraví? Ja sa bojím. Bum, mám plné životy a ideme preč. Ježiš, mozgy! Mozgáre! Buchni teraz krásne. Dvoch dole. Dva mozgy jednou ránou. Tak to mám rád. Ježiš, je tu aj Izak. Je tu aj Izak, to nie je dobré. Bráček však strieľa za mňa. Skoro. Izak ne. Jak rýchly, strašne debilný. Tohto treba zničiť. Ten je už načatý dosť dobre. Poď už! Krásne. A už iba tohto Izáka. Ten je strašne prefíkaný. Počúvaj, prečo nepoužívaš bomby na týchto? Na koho? Mozgy? Na tých mozgárov. Použil som jednu. Však som sundal dve bomby, jeden mozog, dva... Jedna bomba, dva mozgy som hovoril. Ale potom už je také, že ich netrafím, keď sú iba dvaja. Keď tam opäť... Ja mám obraz 10 či 15 sekúnd po, takže... No, ale zvuk si mal, som hovoril. Jedna bomba, dva mozgy. Keď sú piati, tak tam nahodím tú bombu ešte. Lebo oni idú za tebou, nie? Na tvoju pozíciu postupujú. No áno, ale tak je to také... Že sa ešte zabijem o tú bombu ja. Snažia sa aj za mnou, no. Ale keď sú tam dvaja, tak není problém ich zabiť. Ale keď sú tam piati, tak som radšej dal tú bombu, lebo to by som nedával. No už umri. Bože, tento zelená, až tak ten má výdrž. Bam. Modré srdco, presne na matku. Bombu. Žiadne AL nebudem stlačať, no. Toto bereme. Čo tam bude? Ďalšia. Hangetman, tak to je niečo zaujímavé, to bolo, tuším. To bolo niečo zaujímavé, Hangetman. Môžem lietať v jednej izbe. To si dám na matku. Tak by sa mohol za nejaký kameň skryť potom, nie? To si necháme, Hangetman. Lebo ten full už nepotrebujem. Full mi na nič. Doľava nejdem, lebo tam je habaďúra. A mal tam byť obchod. A ideme doprava. Ešte jedna izba a som... Toto čo je, ty kokos? Za pijavice. To sú pijavice. To by také debilné zvuky. A to je pohodička. Už je matka. Bereme truhlu. A musím si pamätať dve veci. Mám medzerník. A mám kvéčko. Kvéčko si dám hneď a medzerník dám... Dobre. Isaac! Treba dáme pozor na nohu. Stáčaš kvečko hneď v momente. A ideš. Už sa otvor a teraz... No, to som presne chcel aj toľko to ubrať. Pohoda. To som ja ale moc neubral teda. To som ti moc neubral. Isaac. Nebý ma... Matka moja. Matka moja šaklídek.
Bum, no daj som si udri to svojou veľkou nohou tlustou. Zatiaľ mi ubral tuším jedno srdiečko, som schytal. Najlepšie na tom, že môžeš lietať, je to, že sa nemusíš starať o to, kam zdrháš, kam sa uhýbaš, pretože sú tam vždy môžeš prísať cez kamene. Čo je paráda, koľko máme života? Bum, zemri. Polka života bude preč. Trvá ti to teda, matko. Matko, už zhebni. Strašne ti to trvá. Neznáš, aké spawnuje takto hovadiny. Neznáš tam, keď sa to spawnuje. Nekrič po mne Isaac, ja viem, jak sa volám. Ako nemusí mi to pripomínať, matko. Presne neviem meno. Isaac. Nie! Do kill, ja som retard. Ale máš tam poizóna. Máš tam poizóna, tú nohu máš poizóna. Čo je super, vlastne tá matka ma môže aj dať, ale dostane poizóna, čo je super vec. Isaac. No, len si udri. Už umieraš, čo matko? Dáme to, Luzo, dáme to. Dáme, Isaac was cornered. His mother, fueled with the desire to serve her god, was bearing down on Isaac. I will do as I'm told, my lord. I love you above all else, Isaac's mother repeated to herself. This was the end of the line for Isaac. His mother was far too strong for him. But just as he accepted his fate, God intervened, sending an angel down from above to stop his Boom. Mother's hand. And just like that, it was over. A teraz sleduj. Krásne zakončené titulečky. A nekončíme, ľudia, nekončíme, ešte by som si dal mrkviči. Ema došla, zdravím. Som práve zabil matku. Táto hudba. Preskočíme, aby som to tam nechal. A tu sa nedá preskočiť. Toto je dobré. Ešte si dáme ďalší, by som si ešte vyskúšal po matke. Matku sme dali úplne parádne. Parádne. Až pol hodinu. Pol hodinu, no. To stíham akurát. Poďme, však ja zdechnem ešte. To sa nedá skipnúť toto? Vážne. Tak si užívame hudbičku teda. Si došlo akurát, keď som to prešol. No, trvalo mi to teda 2 hodiny, či koľko. To nebola celá hra. Lebo ona tá hra pokračuje. No a teraz vlastne, keď teraz sa budeš prechádzať, tak bude všetko, tak to bude inak tam na konci. Po matke ešte môžeš ísť ďalej. A keď dáš aj to, niekoľkokrát, tak ideš ešte ďalej. Toto je taká, to nie je celá hra proste, teda to najlepšie. Neviem, jak to je presne. Ja som to ako, čo hovorím, že som nehral až tak veľakrát.